19. marec sa do histórie Bánovskej farnosti zapíše veľkými písmenami. V deň slávnosti svätého Jozefa prišiel nitrianský biskup William Judák posvetiť nový oltár. Dobrotivý Bože, prosíme ťa na príhovor blahoslavnej Panny Márie a všetkých svätých. Príjmi láskavo naše vrúcne prosby. Nech sa tento oltár stane miestom, na ktorom sa budú sláviť najsvätejšie tajomstvá spásy. 53 rokov sme vo Farskom kostole mali drevený oltár. V pondelok 19. marca ho definitívne nahradil kamenný, zložený z troch mramorov. Jeho architektom je inžinier František Dulík, ktorý pri práci musel myslieť aj na relikvie svätej Teresky z Lízie a jej rodičov. Tie sú od pondelka uložené v strede oltára. Najzložitejšie bolo sem do tohoto priestoru vkomponovať nový prvok, nový oltár, nový ambón, ktorý by korešpondoval s pôvodným oltárom, tým pôvodným vzadu. Jednak materiálové a jednak aj so svojím meritkom. Je to aj farebne dobre, skromne, keď poviem, že sa to podarilo. Návrh nového oltára vznikal pol roka. Alternatívy bol oltárov, ale s ambónom bolo nejakých 3 až 6, ale po konzultáciách bol vybraný tento, taký čistý, jednoduchý tvar, aby korešpondovali, ako hovorím, s tým pôvodným oltárom. To, čo najviac posvecuje oltár, je každodenné slavenie svätej omše. Pre kresťanov katolíkov je oltár kľúčovým miestom, pretože veria, že na ňom sa z chleba a vína stáva živý Ježiš Kristus. Vo svätyni nie je nový len oltár, ale aj kazateľnica, sedes a lavice pre ministrantov. Rekonštrukcia presbytéria stála 23 tisíc eur. Veriaci ju svojimi finančnými darmi celú zaplatili. Posviacka nového oltára nie je každodenná záležitosť. Ak sa liturgické predpisy cirkvi nezmenia, môžeme očakávať, že nový oltár a liturgické zariadenia budú v kostole Najsvätejšej Trojice 100 ročia. Druhý vatikánsky koncil sa ukončil pred 53 rokmi. Práve na ňom sa určilo, že oltár má byť pevne usadený a z kameňa. To je hlavný dôvod, prečo sa farár Stanislav Garaj rozhodol vymeniť drevený oltár za kamenný.